Dámy a páni, vítam vás pri novom videu, dneska je to Dragon's Online. Ako vidíte, mám 1021 zlatých. Stalo sa mi, že som išiel k týmto novým, čo sú King Shelly, tí hazardní ľudia, bla bla bla, a sadil som si nejaké tie prachy, ak presne povedané, 5 zlatých. A vyhral som ich 1000. No, zadol sa to, že urobím plášť za 100 zlatých. Počkajte. Podarilo sa mi to za 4 hoďky. Takže kúpime si kontrakt na plášť osvietenia. Áno, už budete sú 21 zlatých, čo je fakt smutné. To sme, čo sa to robil, OK. A ukážeme vám, aha, všetko máme. Už tu máme asi aj otáznik chvíľu. Áno, vidíte, to za kontrakt. Podarilo sa, tak to odozdávam, tak ako bolo dohodnuté, tvoj pláž osvietenia, želám piesni veľa radosti. Teraz som oprávnený ti vyrobiť pláž moci. Jak si to prodáš, želáš? No určite áno. Takže 30 kusov ternej tkaniny, nesmrteľnosti od kňazov, paláci mŕtvych je mori kostí, hladových prízrakov. Počkajte. OK. Ale nič nezapuješ. OK, sme tu. To keď sa mi podarí, to ešte len bújeráme a páni, to ešte počkáme si na to, nejaký ten časík. Čo nám to dáva? Toto. Pekné veci to dáva. A toto? No, to tiež je pekné, ale asi ho dáme. A teda vyzerám úplne divne. Pretože to vôbec nemá nafarbené, toto je úplne husté. OK, dáme a páni. Takže toto je náš plášť. Plášť osvietenia je fakt pekný. Tento, čo s ním urobíme, rozstavíme. To tiež nahráme. Alebo že uvidíme sa na budúce pri ďalšom videu. Čus.